Užite si slnečné dni bez obáv zo spálenej a začervenanej pokožky. Prírodné opaľovacie telové mlieko Baby & Family je vhodné pre bábätká, deti aj dospelých. Opaľovacie mlieko je neparfumované a vďaka tomu vhodné pre ľudí s citlivou pokožkou a ľudí s atopickou dermatitídou. Minerálny opaľovací krém so zinkom je šetrný k pokožke a bezpečný pre morský svet. Vďaka inovatívnemu neviditeľnému zinku bez nanočastíc nezanecháva žiadne biele stopy, ľahko sa nanáša a poskytuje širokospektrálnu UVA a UVB ochranu. Aplikujeme ho 20 minút pred vystavením sa slnku. Vytlačíme dostatočné množstvo do dlaní, capkavými pohybmi aplikujeme na celé telo a následne tieto miesta im nerozotrieme. Nanesieme ho rovnomerne na všetky časti tela a uistíme sa, že sme použili dostatočné množstvo. Aplikujeme znova každé 2 až 3 hodiny alebo po kúpaní, utretí utierákom alebo kedykoľvek je to potrebné. Potom, ako vyskúšate vzorku, môžete siahnuť po 50, 100 a 150 ml balení.